Vitajte v kafetérii Benefity Café. Predstavujeme vám jednoduchú aplikáciu pre efektívne riadenie, správu a použitie zamestnaneckých benefitov. Prehľadnú internetovú samoobsluhu, kde môžu vaši zamestnanci nakupovať svoje benefity odkiaľkoľvek 24 hodín denne. Vďaka Benefity Café zjednodušíte a sprehľadníte váš firemný benefitný systém a budete mať všetky benefity na jednom mieste. Ušetríte čas a peniaze firme aj zamestnancom, svojich zamestnancov motivujete k lepším výkonom, rozšírite ponuku benefitov pre vašich zamestnancov, dizajn si môžete prispôsobiť v súlade s vašou firemnou identitou. Kafetéria Benefity Café je moderný a prehľadný nástroj, v ktorom má každý zamestnanec vytvorený svoj účet a kde je informovaný o aktuálnej výške svojho benefitu. Váš zamestnanec si priamo v kafetérii vyberá, kde svoj benefit využije. Platiť môže pohodlne v partnerských e-shopoch alebo priamo v kamenných prevádzkach, v ktorých môže využiť elektronické alebo papierové poukážky. Prostredníctvom Benefity Café si môžete uplatniť aj príspevok na rekreácie prostredníctvom karty Edenred Dovolenka. Našou kafetériou si môžu vaši zamestnanci užívať radosť z práce aj zo života každý deň. Zaujali vás výhody Benefity Café? To nie je všetko. Naša kafetéria zvládne oveľa viac. Ozvite sa nám. Radi vám našu kafetériu predstavíme bližšie.